Predstavujeme vám priestranný štvorizbový byt v Dúbravke na ulici Janka a Aleksiho. Kompletne zariadený, čerstvo vymaľovaný a pripravený na okamžité nasťahovanie. Byt situovaný na 4. poschodí s 2 výťahmi má premyslenú dispozíciu. Vstupná hala so šatníkom, 3 nepriechodné spálne, veľká obývacia izba decentne prepojená s kuchyňou, kúpeľňa a samostatná toaleta. Presklená lóžia vám ponúka krásny výhľad do širokého okolia plného zelene. Okolie je ideálne pre rodiny. Parky a ihriská, školy, škôlky, len pár minút od lesa Devinskej Kobily či Pekníkovej doliny. Problémové parkovanie, milí susedia a dostupné MHD, rýchly prístup na diaľnicu robia z lokality výborné miesto pre pohodlné bývanie.